Vítame vás v novootvorenej predajni Ochnik. Máme tu veľa pekného sortimentu ako pánsku módu, dámsku módu, taktiež pánsku dámsku obuv, cestovné kufre a doplnky, koženú galantériu, kde nájdete pánske peňaženky, dámske peňaženky, taktiež aj z ekokože, aj z prírodnej kože, doplnky rôzneho druhu, ako ponožky alebo darčekové boxy, takže si určite každý nájde svoje. Keď budete mať cestu do obchodného centra Laugarico, tak nás určite navštívte a presvedčte sa sami.